s jej ochrancov. Prišli zo CIA a odviedli ju skôr, ako sme ju stihli vypočuť. Sa stali nepriatelia. Jane sa podarilo utiecť. Aby odhalila svoju minulosť. Naspäť sa nevrátim. Nesmie veriť nikomu. Chcem s tebou len hovoriť. Áno, so zbraňou v ruke. Chceš sa rozprávať, tak ju odhoď. Zažite Vianoce na maximum s celou novou sériou strhujúceho seriálu. Mŕtvý bod. Na prvý sviatok vianočný o 20:15 na Dajto.